Čauky, tu je Papaška, vítajte pri mojom ďalšom turistik vlogu. Prakticky by som mal povedať... Počkajte. Čauky, tu je Papaška na turistik vlogs. Ale... Smola, dobre. Ja už pomaly idem, lebo sú trošku viacej vpredu našťastie. No. Čiže kam dneska ideme? Sme v Kvačanoch. Sekundu. Len vám to ukážem. Čiže tuto je nápis Kvačany. Tuto takto. Asi takto budete vidieť lepšie. Kvačany. Dobre. A ja som už naspäť. Krucinál, hergot, krucíš. No. Dobre, čiže dneska tu mám zasa energetiak. Nie je ten výrobca Energy môj sponzor, čiže nic z toho. A dobre, vidíme sa asi až potom niekedy. Dobre, zatiaľ. Dobre, čiže ja som späť a tamto za nami je také menšie odpočívadlo. A ako si môžete všimnúť, mám na sebe plášť, pretože pršalo. Dobre, tak vidíme sa potom. Dobre, čiže ja som späť a teraz sme pri mlyne. Potom natočím nejaké zábery, viete, aby som mal čo použiť vo videu. Dobre, tak užívajte tie zábery. Teraz ich pustím zatiaľ. Dobre, čiže ja už som doma, je... počkaj sekundu, nejde. Asi tak. Nejak 10:30, 11:00. Ako môžete vidieť, tam za mnou Goga. Mám na telke pusteného. Iba 7 sekúnd. No. A keď sa vám tento turistický vlog páčil, táto túra, potom sa mi vybiela kamera a už som nemohol kde nabiť vo vlaku, už som nemohol natáčať príliš veľa ľudí a tak. OK, ja idem spať, ale ja neviem, čo budem robiť ešte. Dobre, čiže keď sa vám tento vlog páčil, hoďte like, ak nie, tak nie. Lajkujte, komentujte, zdieľajte a odoberajte. A vidíme sa pri ďalších dieloch. Lajkujte, komentujte, zdieľajte a odoberajte. A vidíme sa pri ďalších turistikách. Zatiaľ. Čaute.